Dostáváme se k druhé části filmových záběrů z podujatia Challenge Day 1995 zo samotného celomestského športovania v stredu 31. mája. Podujatie bolo logicky spojené s oslavou Medzinárodného dňa detí. Športovať sa začalo okamžite po polnoci, v prvých minútach súťažného dňa, pochodom od mestského úradu na štadión. Pochod pokračoval ďalej na Skalku a k registračnému miestu na parkovisku pri Novej predlekárni. Športovať sa začalo aj na samotnom štadióne. Nebol som priamým svedkom týchto udalostí, pretože s inžinierom Petrom Mikuškom, vtedajším zástupcom primátora, sme odcestovali do súperiaceho Tisovca. Priebeh podujatia podrobne približuje nasledujúci film, ale napríklad aj reportáž v Žarnovickom mesačníku. Organizovať Challenge Day vznikla v Kanade v roku 1983 a zakrátko sa rozšírila do sveta. V roku 1994 sa doň zapojilo 1600 miest v 30 krajinách. Na Slovensku koordinovali športovanie Slovenský zväz telesnej kultúry a Asociácia športu pre všetkých Slovenskej republiky. Spolu so Žarnovicou sa do kategórie miest do 15 000 obyvateľov prihlásili ešte Hnúšťa, Kremnica, Nováky, Svit a Tisovec. Žreb rozhodol, že sa budeme porovnávať s Tisovcom, ktorý mal vtedy 4317 obyvateľov. Do vyzývacieho dňa sa mohli Žarnovičania i návštevníci zapojiť na 20 miestach. Zaregistrovať sa však mohli len jedenkrát. O 21. hodine sa počet účastníkov dal do pomeru s počtom obyvateľov a vyššie percento určilo víťaza. O priebehu až športovania a výsledku výstižne informujú filmové zábery, k čomu pripájame pár informácií. V Preglejke sa do akcie zapojilo 326 zamestnancov. V základnej škole na ulici Fraňa Krála 880 žiakov a pedagógov, v lesnom závode 100 zamestnancov, v strednom odbornom učilišti drevárskom 324 žiakov a 40 zamestnancov, 159 veriacich na Svätej omši na Kalvárii, 362 účastníkov nepochádzalo zo Žarnovice. Vôbec najviac ľudí sa zapojilo do športovania v areáli základnej školy na ulici Fraňa Krála, kde ich bolo 1184, a potom na Májovej ulici, kde bolo 805 účastníkov. Športovali mladí i starí, domáci i cudzí, športovci aj nešportovci v meste a v mestských častiach. Do organizovania podujatia pod vedením inžiniera Jozefa Piecku sa zapojili takmer všetci zamestnanci mesta,
Zoznam subjektov, ktoré akciu podporili, obsahoval 35 názvov a mien. Challenge Day 1995 bol tiež začiatkom družobných stykov oboch súperov mesta Žarnovice a mesta Tisovca. Thank you.
Miška Mikušová s kresbou, ktorá mala námet Labuť. Zatlieskame jej a ja poprosím Mišku, aby prišla na pódium. Miška, ja poprosím fanfáru. No, fanfáru máme za sebou a prvé miesto vyhráva kresba s názvom Na vycházke a namaloval ju Zrebený. Nevieme meno, musíme sa ho opýtať, ako sa volá, takže Zrebený, nech sa páči. My mu gratulujeme. No a vy všetci, ktorí ste sa snažili a maľovali, bolo to veľmi ťažké vybrať víťazov.